Toto dať aspoň do éteru, nech ľudia vedia, že proste nie sú iba moc dobrí ľudia na tom internete. Ja neviem, ale není zlý. Lebo doteraz sa to nazabrať tak, že toto vám dáva iba plusy, táto popularita. No. Možno trošku nervov, to uzná, že musí dosť nepríjemné. Áno. Však za to hovorím, nikoho som nezabil. Nič som neukradol. A na tomu dal výpoveď. A na úkor toho, jemu dajú výpoveď. Aj tak, že by nedal on výpoveď, aj vedúci by mu dal sám. Čakal, on si nemal, on spravil jednu chybu, si nemal sám. Aj tak by mu dal. A čo by bol napísal? No ale čo by bol ten Narova napísal? To včera budú ma zraliť. Áno. Budem si musieť tromiče najebať do uši. Vankuše budú dávať. Ale tu je Meričko, Lacko. Áno. Tento je tichý. Nebol tu. No, prečo ti dali výpoveď? Krzňa, pravda? Arva. To treba... Že ti ešte býva s ním? A jemu treba zle narobiť. Áno, toto nebolo dobre. Ja som Arvovi nič nespravil. Vina není, že on sama, no, kde si vypí a potom nevieš čo. To je veľmi nespravodlivé. On aj marodil, dal mi marotku, ja som bol tomu vedúcemu zaniesť tú marotku, ja som mu ani zle slovo nepovedal. Počúvajte. Ale sa dozvedel, že ja som na tom internete, tak na základe toho jeho vyjebal v robote. Vysoký je, kuchár tam umýval zemiatka, žarať. Jasné. Na prečo mu dali? Krzňa mu dali, to existuje v tejto dobe. Na čo on má s tebou? Však hovorím, že keď je volakto vrah, alebo zlodej, tak to by celé rodine museli dať z roboty výpoveď. No. Celú rodinu museli povyjadrovať. Kto je vrah, príklad vrah, alebo ukradne milión, prepadne banku, pumpu, ja som neprepadol nič, žiadnu banku. A na úkor cibule mu dá výpoveď ten kokot, keď to musím povedať. Tak ja tak toto máte 100% pravdu. To má. A ja som mu neublížil v živote, celému Arvovi. A už som mal aj také úmysly, že... Ale prečo? Len si to syn odsral teraz. Áno, nemá robiť. Budem mať problémy sa teraz do roboty volať dostať. Alebo nezoberú Meriško, to je to. No preto sa zrobil ten opak. Prečo byť zlá celé... Som robil tenisových, tam chodili milionári, tam som nemal problémy. Na Krzisku, spolu sme robili usporiadateľov, tam som nemal problémy. Na ihrisku som robil 3 roky, Kotianovcov pozatovárili a mňa nie, prečo? Keď som mal problémy, zavolal aj mňa. A Kotianovci boli dobrí podľa mňa. Toto není dobre. Mali problémy a jedného zavreli a ostatní vyhodili. Ja som ešte stále zamestnaný na ihrisku, len má rodinu. A už mi internista povedal, že už ma ani do roboty nepustí. A už má rodín 10 mesiacov, má do plného invalidného. No, daj. A to kvôli tomu srdcu teda? To kvôli tomu srdcu, čo máte, alebo kvôli... No bola, čo mi zistil na srdci. Oni aj chorý. Nie, toto neviem. Pýtal sa ma, ako sa mi dýcha. Mne reku, dobre sa dýcha. Reku, na bicykli 35 stupňov, ako je na bicykli na hryby, keď je najväčšie horúčavy. To není možné.